Dobrý podvečer vám praje Trimbroker, zdraví vás Ronald Žip. Dnes budeme na webinári hovoriť o platforme Forex Tester, o spôsobe, ako testovať svoje, najmä technické analýzy. K tomu si pripojíme jednu zaujímavú vec, a to je Ishimoku mrák ako indikátor, ktorý je podľa mňa veľmi zaujímavý a veľmi užitočný pre mnohých traderov. Mnoho obchodníkov obchoduje na základe technické analýzy a viac menej ignorujú fundamenty. Snažia sa hľadať skutočne indikátory, nejaké technické úrovne, na ktorých môžu obchodovať, pretože tá filozofia, ktorá je za týmto, spočíva na myšlienke, že všetky informácie sú v cene obsiahnuté. Takže minulá cena nám ukazuje všetko, čo sa udialo, a pokiaľ dokážeme s nej niečo čítať, tak môžeme mať šancu do budúcnosti niečo spraviť. Ja túto filozofiu moc neuznávam. Avšak aj napriek tomu, že snažím viac obchodovať na základe nejakých fundamentov a toho, čo sa na trhu deje, tak stále veľakrát človek má nejakú myšlienku, nejakú obchodnú myšlienku, napríklad vieme, že máme trend a vieme, že ten trend chceme nejako využiť, vstúpiť do neho. Minulé sme si ukazovali na základe Elderovej stratégie o tom, ako on vstupuje do trendu, a ja si myslím, že je to jedna z tých zaujímavejších vecí. A práve táto vec sa dá testovať veľmi dobre na platforme Forex Tester. A dnes si aj ukážeme jeden spôsob, ako túto myšlienku testovať práve na zaujímavé indikátore, a to je ten Ishimoku mrak, pretože ten má veľa súvislostí s tým, čo nám hovoril Elder. Poďme sa pozrieť, ako sa môžeme dopatrať k Forex Testeru. Stačí teda, ak pôjdeme na služby spoločnosti Trimbroker a respektíve vzdelávanie. Tak, vzdelávanie, to je tá správna stránka, a v menu vzdelávanie vidíme na spodu odkaz k Forex Testeru. Forex Tester je teda nejaká samostatná platforma, na ktorej si dokážeme testovať svoje myšlienky, svoju technickú analýzu. Už sme si viackrát o tom hovorili, ale poďme to nejakým spôsobom zrekapitulovať. Môžeme ísť pokojne na stránku Forex Testeru. Vidíme, že si môžeme stiahnuť bez problémov demoverziu. Demoverzia je limitovaná v tom, že neposkytuje veľké množstvo dát. Je tam dát na niekoľko mesiacov, respektíve dá sa testovať iba skutočne veľmi malý časový úsek, takže nie je to úplne super. Dá sa zakúpiť licencia, neviem, koľko stojí licencia, tuším okolo $100, ale z môjho pohľadu sa celkom oplatí si ju kúpiť, pretože tie testy, ktoré ani môžeme robiť, sú veľmi zaujímavé, a práve dnes si ukážeme nejakých pár záležitostí. O čo ide? Táto platforma má dva módy. Prvý mód je mód historický a druhý mód je mód testovací. V historickom móde si môže prezerať v podstate akýkoľvek inštrument. Máme tu nejaké inštrumenty, väčšinou sú teda forexové veci, preto je aj názov platformy Forex Tester. Avšak nič to nemení na veci, že si môžeme do Forex Testera pridávať aj iné inštrumenty. Pozrime sa na to ako. Môžeme ísť do položky File, Data Center, a tu okamžite nám naskočí okienko, v ktorom môžeme vidieť, aké inštrumenty máme na výber. A skutočne vidíme, že sú tu momentálne najmä forexové inštrumenty od dolárienu po kiwi voči japonskému jenu. Čo je však dôležité. A skutočne to je jedna z tých výborných vecí na Forex Testery, že my si môžeme uploadovať akékoľvek dáta. To znamená, nemusia to byť dáta iba od Forex Testeru, ale môžu tu byť dáta od rôznych iných brokerov, a čo je najlepšie, môžu tu byť aj dáta tikové. To znamená, zatiaľ to platí iba na Forex, že tam sú tikové dáta, ale pokiaľ sa pozrieme na ostatné inštrumenty, napríklad na akcie, akciové indexy, commodity a tak ďalej, tak tam si môžeme sťahovať offline dáta, pokiaľ ich odniekiaľ máme, a to závisí od kvality dát, aké máme. Takže pozrieme sa na obidve tie možnosti. Vidíme teda, že zatiaľ tu máme tieto menové páry, môžeme si vybrať brokera, avšak momentálne je tu ponuka iba Forexite, čo je vlastne Forex Tester, spoločnosť Forex Tester. A ako náhle ideme na ich stránku, tak vidíme, že môžeme použiť tri základné spôsoby historických dát. Opäť. V balíku je základný
model, kde vlastne vidíme minútové dáta práve od spoločnosti Forex Tester. Potom je štandardný balík, kde si môžeme stiahnuť minútové dáta, ale nie na konci mesiaca, ale každý deň. Ale čo je najlepšie, je práve VIP balík, kde môžeme vidieť tykové dáta. To znamená, že môžeme si stiahnuť tykové dáta od rôznych providerov a medzi tých providerov vidíme, že môže patriť napríklad Alpari, FXDD, FXCM, Forex.com a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto sú možnosti a skutočne práve pokiaľ chceme testovať nejaké svoje stratégie na tykových datách, tak použiť práve tento VIP modul, kde vlastne platíme ďalších $30 na mesiac, mi príde veľmi užitočná záležitosť. Takže to je pre všetkých, ktorí chcú obchodovať na skutočne rýchlych timeframe-och, respektíve v reálnom čase v histórii, ak tak môžem nazvať, presne podľa tykov, aké kedy behali. Takže to je podľa mňa skvelá vec. A však pre tých ostatných, ktorí chcú testovať napríklad povedzme striebro, ktoré tu nie je, alebo DAX, tak môžu využiť druhý spôsob. A ten druhý spôsob je tiež pomerne jednoduchý, a to pomocou importu súboru. Poďme teda na to, poďme sa pozrieť, ak sa to dá robiť. Ale ešte predtým mi vypadla jedna vec, ktorú spomeniem, a to je to v podstate, že zo stránky Forex Tester si môžeme stiahnuť aj my data, pokiaľ potrebujeme. To znamená, že sú tu nejaké data, historické data od roku 2001, minútové data, vidíme australský dolár a tak ďalej a tak ďalej. Takže každý, kto má záujem o nejaké historické data, tak si ich môže stiahnuť práve z tejto stránky. Tie súbory sú relatívne pohode, si myslím, treba ich rozložiť a tie dáta môžete používať, napríklad natiahnuť si ich do MetaTradera a podobne. Avšak poďme teraz skôr na proces opačný a ten proces opačný bude o tom, že otvoríme si platformu, povedzme MetaTrader a na tejto platforme si ukážeme, ako si môžeme stiahnuť práve do Forex Testeru nejaké dáta. Takže tu máme platformu MetaTrader a povedzme, že chceme stiahnuť cenu alebo históriu indexu DAX. Dá sa to spraviť veľmi jednoduché, stačí ísť do hlavného menu položky nástroje. V položke nástroje si môžeme vybrať históriu a otvorí sa nám samostatné okno, kde vlastne vidíme, ako máme stiahnutú históriu inštrumentu. V tomto prípade nás povedzme zaujímajú 5-minútové dáta, takže klikneme si na ne, sa nám tu pekne rozsvieti ikonka a vidíme tú históriu 5-minútových dát za nejaké časové obdobie. Ak ideme úplne dole, tak vidíme, že to je do v podstate polovice februára tohto roku. Takže nie je to nejaká veľká história, ale aspoň niečo si môžeme stiahnuť. Každý ten provider má svoje vlastné dáta, takže možno treba vyskúšať viacero brokerov, ktorí nám ponúkajú viacero historických dát. V každom prípade stačí ísť na položku povedzme export, otvorí sa nám samostatné okno a môžeme to exportovať. Ja sa dám exportovať na plochu, napríklad si nazvem to ako tento súbor DAX 35. Tým pádom to mám vyexportované na plochu. No a teraz čo potrebujem spraviť je veľmi jednoduché, ísť opäť do Forex Testeru, otvoriť si import zo súboru, idem naspäť, otvorím si práve DAX 3005 a dostanem, môžem teda tie súbory stiahnuť, ale predtým si musím vytvoriť kategóriu, tú kategóriu nazvem ako DAX. Ale nie je to currency pair, ale je to CFD, takže DAX. Tu si môžem upraviť parametre DAXu, znamená spread a tak ďalej, loty, to už je na mne. A dám si teda import from file, vyberiem si opäť DAX a dám si next. Teraz v podstate, čo stačí spraviť, je iba vybrať si nejaké stĺpce, ktoré znamenajú, toto je vlastne zdrojový súbor. Vidíme, že najprv tu máme dátum, potom čas, potom otváraciu hodnotu, takže dáme tu open, close, tu máme low, high a na konci je volume. Takže týmto pádom máme takúto tabuľku, ktorá sa nám sama importuje do nášho Forex Testeru. Stačí, keď si teraz klikneme na vytvorenie tykov, vytvorí sa nám tyky a môžeme bez problémov používať
Forex Tester. Aj práve s datami DAXu. Takže to je tá obrovská výhoda, akým spôsobom môžeme importovať do Forex Testeru akékoľvek data, nemusí to byť zďaleka iba data Forexové. Samozrejme, ak máte nejaké otázočky, tak neváhajte písať na chat. Poďme teda ďalej. Ukázali sme si, ako funguje import dát. Takže okrem historického modu môžeme vidieť aj mod testovací. Mod testovací je práve o tom, že si natiahnem historické údaje za nejakú časovú periódu a tieto údaje prechádzam bar po bare, aby som mohol spraviť nejakú obchodnú stratégiu. Takže napríklad ja si pridám ten môj DAX, ktorý som si tu dal. A neviem, asi mi nevytvorili data. Takže poďme ešte späť do, povedzme, historického modu a skúsme si vygenerovať tiky. Ale myslím, že bude lepšie, keď budeme obchodovať euro-dolár, pretože ten je predsa len najzaujímavejší. A to, čo si chceme ukázať na Ishimoku Cloude, bude tiež asi najlepšie na euro-dolári. Takže týmto spôsobom si vygenerujeme tiky pre menový pár euro-dolár. A tým pádom, keď pôjdeme teraz do testovacieho modu, zvolíme si euro-dolár, tak tu máme možnosť obchodovať euro-dolár. Povedzme však, že dnes budeme obchodovať skutočne na dlhých časových periódach, dáme si povedzme denné data a upravíme si hodnoty tak, aby nám ukazovalo to, čo potrebujeme. Dáme si biele pozadie, aby ste to videli lepšie aj vy. A môžeme v podstate začať obchodovať. Bežne, pokiaľ chceme obchodovať, tak klikneme na tlačidlo Start Test a tým pádom sa nám otvorí tabuľka, kde si môžeme vybrať, od ktorého dátumu chceme obchodovať. Povedzme, máme tu nejaké 1.6.2009, dajme si povedzme 1.5. Vyberiem si teda 1.5.2009 a dám Start Testing. Tým sa mi natiahnú data. A ako náhle mám spustené obchodovanie, tak vidím zmeny tik po tiku. Je to skutočne krásna vec, že človek môže veľmi zrýchliť celú tú históriu, ktorá sa stala a nemusí sedieť stále pred počítačom a čakať, čo sa stane na budúce alebo nie. Jednoducho celý ten pohyb môže veľmi urýchliť. A takýmto spôsobom teda vidíme zmenu sviečok, to sú všetko denné sviečky. Veľkou výhodou Forex Testera však je to, že môžem si k nemu pripojiť veľmi pekne veľké množstvo indikátorov. A to je podľa mňa vec kľúčová, pretože tie indikátory, ktoré sa tu nachádzajú, sú skutočne zaujímavé. Klikneme si na okno s indikátormi, toto je okno, ktoré mám momentálne použiť, takže vidíme, že nemám žiadne použité indikátory momentálne. Zoznam všetkých indikátorov dostanem z okna, vidím, že tu ho teraz nemám, takže idem naspäť. Add indicator a vidíme, že tu máme veľké množstvo indikátorov cez povedzme Bulls Power, Elder Force Index, Envelopes, rôzne fraktály, aligátory a podobné veci. Jednoducho množstvo indikátorov, ktoré bežne nájdeme aj na MetaTradery, pretože práve Forex Tester je veľmi podobný ako je MetaTrader. Ja si myslím, že to je spoločnosť, ktorá je buď rovnaká, ktorá ho produkuje, alebo nejaká veľmi spriaznená, pretože tiež sú to Rusi, ktorí vytvorili Forex Tester. Vidíme, že aj ten základ je veľmi podobný ako MetaTrader. Vyberám si však ten indikátor, ktorý je pre nás najzaujímavejší a to je práve Ishimoku a poďme si o ňom povedať viac. Takže ja si zastavím celé testovanie a chvíľu si porozprávame niečo viac o indikátore Ishimoku. Prečo práve takýto indikátor? Aj v našej knihe sme písali o tom, že indikátory nie sú príliš užitočná vec a to preto, lebo väčšina ľudí si myslí, že indikátor je niečo ako nejaký svätý grál, ktorý dokáže určitým spôsobom nám pomôcť predpovedať budúcnosť, ukáže nám zázračné signály, kde nakupovať a kde predávať. Avšak veľakrát to má práve podľa mňa negatívny efekt, pretože mnoho ľudí zabúda na to, kde sú prirodzené supporty, kde sú prirodzené rezistencie, kde sú najjednoduchšie nejaké trendové línie alebo kanály, odkiaľ sa práve veľakrát cena odrazí. Takže
Z tohto dôvodu sme ani v knihe moc nepropagovali indikátory, avšak ja si myslím, že ako náhle si človek zvykne na to, že dokáže obchodovať na základe prirodzených úrovní, dokáže vnímať trh tak, ako sa hýbe, tak potom má veľmi dobrú možnosť zapojiť práve do svojho obchodovania nejaké indikátory, ktoré mu dajú nejakú dodatočnú informáciu. A to podľa mňa nie je vôbec zlý prístup. A práve preto, pre všetkých tých, ktorí už zabudli na indikátory, tak si môžeme ukázať jeden, ktorý podľa mňa má celkom dobrý význam, a to hlavne preto, lebo je opäť trendový indikátor. Tu si môžeme, ja ešte trošku preskočím predtým, ako rozprávať o Ishimoku, že na Forex Testery si môžeme pridávať aj viacero vlastných indikátorov, a to cez API. API to je vlastne spôsob, ako si pridávať nejaké externé veci, to sú nejaké knižnice, ktoré môžeme využívať v tomto programe. Tu samostatne sa nedajú programovať indikátory, však dajú sa programovať samozrejme v MT4. A jednou veľmi, veľmi dobrou správou, ktorú pre vás máme, je to, že od začiatku budúceho mesiaca spúšťame nový seriál, a ten seriál bude o programovaní vlastných indikátorov, skriptov a expert advisorov na platforme MetaTrader. To znamená, pre všetkých tých, ktorí majú záujem o tom naučiť sa, ako funguje MetaTrader, ako si naprogramovať vlastné veci, či už skripty, či už indikátory, tak budeme mať dlhý kurz, minimálne 2 až 3 mesačný, uvidíme podľa záujmu, aký bude, práve o tom, ako si vyskladať svoj vlastný systém. Začíname už od začiatku apríla, budeme ho robiť s jedným externým programátorom, a ja verím, že tento kurz bude skutočne potešením pre všetkých tých, ktorých zaujímajú tvorba vlastných automatizovaných, respektíve poloautomatizovaných obchodných systémov. Takže takéto niečo príde od apríla. No a dovtedy sa teda vráťme k tomu, čo si ukazujeme. Práve rozoberme si ten indikátor, o ktorom momentálne hovorím, a to je Ishimoku. Prečo je Ishimoku taký zaujímavý? Preto, lebo na prvý pohľad sa môže zdať ako niečo úplne šialené. Máme tu 5 čiar. Je tu čiara zelená, červená, modrá, plus nejaká bledomodrá a oranžová. Môže sa zdať veľmi neprehľadný indikátor, ale krásne je v tom, že je to indikátor trendový. Že zahŕňa v sebe viacero vecí, ktoré bežne musíme mať pod niekoľkými indikátormi. Poprvé zahŕňa klzavé priemery, to je práve červená línia a modrá línia. To sú línie, ktoré sa volajú Tenkan alebo Kijun. Tá menšia je Tenkan a tá druhá, tá modrá je Kijun. Tenkan je vlastne 9-dňový klzavý priemer a Kijun je 26-dňový klzavý priemer. Takže v podstate ten základ toho sú opäť klzavé priemery. A keď sme veľakrát hovorili o tom, že oni nemajú príliš veľký význam, tak práve to ostatné, čo nám dáva indikátor Ishimoku, ktorý sa ináč tiež volá Kinko Hyo, je veľmi dobrý v tom, že dokáže nám povedať, kedy tie signály, kedy ich prekríženia týchto klzavých priemerov majú hodnotu a kedy hodnotu nemajú. Takže okrem týchto dvoch klzavých priemerov tu máme aj ďalšiu zelenú líniu. To je vlastne línia cenová. Takže nie je to nič. Je to iba cena, ktorá je posunutá v čase späť 26 dní. Takže opäť 26 ako magické číslo. Vidíme skutočne, že tá zelená línia končí práve tu, na tejto úrovni. To znamená, je posunutá, táto cena momentálne je posunutá do histórie 26 dní. Naopak, táto modrá línia, ktorú tu máme, spolu s tou oranžovou líniou, sú línie, ktoré sú posunuté zase dopredu 26 dní. To znamená, máme nejaký priemer týchto dvoch klzavých priemerov, to znamená Tenkan plus Kijun lomeno 2, to je práve táto oranžová cena. A ona celá je posunutá o 26 dní dopredu. To znamená, že vieme, ako bude vyzerať ten mrak v budúcnosti. A práve toto je mrak, ktorý je absolútne pekne graficky znázornený, ktorý ukazuje nejaké supporty a rezistencie. Len na margo táto modrá línia je väčšinou, teda sa volá senkou B, toto je senkou A. Senkou B sa tvorí ako 52-dňové minimum a maximum lomeno 2. To znamená typická cena za posledných 52 dní. Avšak to nie je podstatné. Dôležité je, že práve táto línia senkou A a senkou B nám tvoria Ishimokuho mrak. A Ishimokuho mrak je perfektná vec v tom, že je to
nejaký support alebo rezistencia. Už podľa názvu je nám jasné, že Ishimoku obchodujú hlavne Japonci a Japonci veľmi dobre vedia, že skutočne support a rezistencia nie je jedna čiara, ale je to určité pásmo. A takto vlastne využívajú to pásmo ako zaujímavý support práve spojení senkou A a senkou B. Obchoduje, podľa Ishimokuho mraku obchoduje strašne veľa Japoncov a práve preto aj tí, ktorí sa začali obchodovať japonský jen, či už dolár jen, euro jen, alebo čokoľvek z týchto japonských vecí, tak vedia, že to obchodovanie je iné ako obchodovanie euro-dolára. Jednoducho, japonský jen sa veľakrát vôbec nehýbe, chodí hore a dole bez najmenšej snahy niekde vyraziť a zrazu spraví veľký pohyb. A práve to je častokrát spojené s tým, že veľa Japoncov obchoduje práve na základe tejto technickej analýzy, to znamená Ishimokuho mraku, a preto obchodovanie dolár-jenu má svoje veľké špecifiká. Poďme sa teda pozrieť ďalej, o čom je Ishimokuho mrak. Už sme si vysvetlili všetkých 5 komponentov a teraz, kedy máme signál na kúpu, kedy máme signál na predaj. Povedali sme, že Ishimokuho mrak, toto, ten cloud, nám dáva support. V tomto prípade support, pokiaľ je cena nad ním, a samozrejme to rezistenciou, pokiaľ je cena pod ním. Takže napríklad tu máme Ishimokuho mrak ako rezistenciu a tu máme Ishimokuho mrak ako support. Takže to je prvá dôležitá vec. Povedal som, že Ishimokuho mrak je trendová formácia. Znamená to, že budeme nakupovať vtedy, pokiaľ sa cena bude nachádzať nad svojim supportom. To znamená, budeme nad mrakom. A to je prvá podmienka toho, aby sme mali dobrý nákupný signál. To znamená, cena je nad mrakom. Tým pádom aj tieto línie, to znamená Tenkan a Kijun, to znamená tieto kozové priemery, sa budú nachádzať nad mrakom. A teraz platí klasicky to, čo platí pri klzavých priemeroch. Jednoducho, pokiaľ nižší klzavý priemer, to znamená červený, pretne z dola do hora vyšší klzavý priemer, to znamená modrý, tak tedy máme dobrú nákupnú príležitosť, to znamená, sme nad mrakom, sme v rastovom trende, a pokiaľ červený pretne modrý, znamená to signál na to, že ten rastový trend by mohol pokračovať. Pokiaľ sa pár drží stále v nejakom, v tom mraku, v tom supporte, je všetko v poriadku. Takže to, čo momentálne vidíme, je nejaká takáto situácia, a poďme sa pozrieť, ako sa bude vyvíjať ďalej toto obchodovanie. No a tu vidíme zaujímavú vec, to znamená opäť červená pretla modrú, to znamená máme silný signál na nákup. A silný signál je vtedy, keď sa pretnú tieto dva klzavé priemery nad mrakom. Vtedy je silný signál na nákup. Pokiaľ by sme boli v mraku, je to už slabší signál na nákup, a pokiaľ by sme boli pod mrakom, tak vôbec to neuvažujeme ako signál na nákup. To znamená, že tieto dva klzavé priemery nám dávajú nákupný signál iba vtedy, keď sú nad mrakom. V mraku je situácia relatívne neutrálna, takže tam sa môže nakupovať, nemusí, to už závisí na preferenciách samotného tradera, avšak nad mrakom je tá situácia dobrá. Takže to, čo môžeme spraviť momentálne, ako náhle sa nám pretli, a ako náhle sa cena nachádza vyššie ako zelená línia, tak to je ďalší signál toho, že cena môže ísť dohora. Prečo to porovnávame sa zelenou líniou? Preto, lebo zelená línia slúži ako hybnosť, ako momentum. To znamená, tí, ktorí poznajú oscilátory, tak vedia, že ak si dáme indikátor momentum, hybnosť, tak nám ukazuje to vlastne, kde bola cena pred x dňami. No a toto je presne to, toto je cena, aká bola pred x dňami. Pokiaľ je táto cena vyššia ako momentálna cena, je všetko v poriadku. V opačnom prípade by to bolo zle. Takže Poďme spraviť teda už nejaký obchod. Klikneme teda na tlačidlo, povedzme nová objednávka, a môžeme zerať obchod na nákup. So stoplossmi sa tu príliš nebudeme teraz hrať, lebo stoplossy by mali byť až po prelomení práve tejto spodnej linie. Keďže tu mám denný graf, tak by to boli relatívne veľké čísla. Tým sa teraz nebudeme zaťažovať, ukážeme si ten princíp, ako vlastne funguje Ishimokuho mrak. Poďme teraz sa pozrieť, ako sa cena vyvíjala ďalej. Vidíme, že potom ako prelomila vyššie, opäť dostávame potvrdenie nákupného signálu,
tak začína cena rásť. A presne o tom to je. Pokiaľ sme nad mrakom, očakávam, že ten trend bude pokračovať dohora. No a keď vidíme nejakú korekciu na tejto úrovni, vidíme, že tá korekcia opäť zastala na Ishimokuho mraku, čo je relatívne pozitívne a opäť sme sa odrazili nejakým spôsobom vyššie. Dokedy vlastne budeme držať tú pozíciu? Odpoveď je celkom jednoduchá, dovtedy, kým vlastne opäť červený klzavý priemer nepretne pod modrý klzavý priemer, čo by nám vlastne určilo to, že tá cena stráca dynamiku, tak ako sa to v podstate udialo teraz. Takže už sme videli prekríženie a je to signál toho, že by sme možno z pozície mali vystúpiť, čo je podľa mňa rozumná záležitosť, takže spravíme objednávku a nakúpime na... Spravil som trošičku chybu, mal som predať samozrejme, takže mali by sme objednávku uzavrieť. Takže ešte raz, dajme si sell, alebo ideálne by bolo, keď sme si otvorili, aby sme videli svoje otvorené pozície. Takže je to view, show terminal a tu vlastne máme pozície, ktoré všetky uzavriem. Nech máme v tom poriadok ešte raz. Takže všetko to máme uzavreté a budeme čakať na nejaký ďalší nákupný signál. Poďme teda ďalej. No a vidíme, že červená sa obchoduje stále pod modrou, znamená to, že nákupný signál nedostávame, avšak tu ho teraz dostávame. Cena bola príliš vysoko, takže ja by som odporúčal počkať na nejakú menšiu korekciu. Vidíme, že prišla, čo je super a môžeme opäť do toho vstúpiť. Sme nad mrakom. Mali sme prekríženie dvoch klzavých priemerov, takže môžeme ísť do toho. Opäť nakúpime euro-dolár. A poďme sa pozrieť, ako sa ďalej cena vyvíja. Vidíme, že máme nejaké poklesy, ale tie poklesy stále v podstate viac menej končia práve na tej úrovni Ishimokuho mraku. No a nakoniec aj tak po pár dňoch príde veľký pohyb našim smerom, čo je fajn. A budeme v podstate vidieť, ako sa bude cena pokračovať. Krásne je skutočne to, že pokiaľ dodržiavame takúto jednoduchú stratégiu, tak dokážeme výrazne participovať na rastúcom trende. A to je práve obrovskou výhodou toho, že tento systém je trendový, lebo podľa nás samozrejme to, čo sa momentálne deje, vysoká volatilita a volatilita len možno začína. My sme si ukazovali, že volatilita na Forexe je veľmi nízka oproti tomu, čo bývala ešte pred pár mesiacmi, avšak myslíme si, že veľmi skoro sa vráti. Takže to je aj dôvod, prečo by človek mal nasledovať trendové systémy a vidíme, že až tu opäť sa červená dostala pod modrú a tým pádom budeme svoj zisk zatvárať. Takže nejakým takýmto spôsobom by sme mohli obchodovať. A práve na to je Ishimokuho cloud alebo mrak geniálna záležitosť. Ishimokuho cloud je jedna vec a druhá vec je to, čo dokáže ešte spraviť Forex tester. Takže nie je to iba to, že môžeme si simulovať nejaké obchody, ktoré boli v histórii, ale dokáže nám robiť to, že si môžeme pozrieť aj nejaký spôsob, ako sa vyvíjal náš účet a to môžeme dosiahnuť pomocou položky profit chart a show profit chart. Jednoducho, týmto spôsobom vidíme viacero vecí. Prvá vec je, ako sa vyvíja náš účet, ako sa vyvíja bilance nášho účtu, to znamená nielen aktuálny stav nášho účtu, ale aj drawdown, prípadne vývoj marže. Takže sú tu nejaké také historické veci, ktoré sú veľmi zaujímavé, ale ja skutočne verím, že už čoskoro, že už práve začiatkom apríla, keď budeme rozprávať o MetaTradery, tak všetky tieto veci si budeme schopní nakresliť v MetaTradery a vedieť vyloviť naspäť. Takže ja si myslím, že práve o tom bude celá tá séria webinárov o MT4. Viac informácií vám prinesieme samozrejme niekedy ku koncu tohto mesiaca. To myslím, že je z mojej strany pre dnešný deň všetko. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a vidíme sa už čoskoro na trhovej štvrťhodinke. Majte sa pekne, do počutia.